Ahoj, volám sa Petra, som novinárka na Voľnom kolese, ktorá bola 3-krát nominovaná na novinárskú cenu. Od včera už 5-krát. Tentoraz som spravila rozhovor s týmito 6 politikmi so zdravotným znevýhodnením. A to preto, že ma trápilo, že hoci sa teraz na Slovensku dejú zásadné zmeny, ktoré najúdernejšie dopadajú na zdravotne znevýhodnených obyvateľov a obyvateľky, tak hlasy zdravotne znevýhodnených politikov vôbec nepočuť. Prakticky sa ich nikto na aktuálnu situáciu ani len nepýta. A teda to ti bol nápad robiť svoj prvý rozhovor v živote ako kolektívny rozhovor so 6 politikmi s rôznymi pohľadmi na svet o lokálnej aj geopolitickej situácii. Začíname zľahka, že Petra. A napriek tomu, že to bol naozaj náročný článok na realizáciu, tak som z neho naozaj šťastná, pretože som zistila, že keby títo ľudia mali absolútnu moc nad našim parlamentom, už by som sa nikdy nemusela báť svojej budúcnosti. A tento môj názor naozaj platí aj na tých politikov v tomto rozhovore, ktorých strany som vôbec nevolila. A ak si čítal akýkoľvek môj článok o ľudských právach zdravotne znevýhodnených ľudí, tak vieš, že naozaj všetci sa veľmi hlboko bojíme svojej budúcnosti v tejto krajine. Teda prosím ťa, prečítaj si ten článok, pretože by som potrebovala, aby sme povzbudili ich kariéry a tým pádom, aby sme zabezpečili lepšiu budúcnosť pre všetkých zdravotne znevýhodnených obyvateľov Slovenska. Odkaz nájdeš v popise tohto videa.